krajský riaditeľ Ján Jánošík. A Ministry of Fun. Uvádzajú najväčšiu disco party OVB Slovensko v histórii, spojenú so slávnostným vyhodnotením najlepších spolupracovníkov krajského riaditeľstva v roku 2015. Zažite neopakovateľný večer v Nightklube Strednej Európy. DJ EKG and D-Sax, náš známy DJ z historického vlaku do Kolína, spolupracovníci a životní partneri, klienti a priatelia, centrála OVB a finanční partneri, bývalí a budúci kolegovia. To všetko sú 500 OVB positive people. Čakajú vás Jánošíkové bankovky, hriešne občerstvenie vo VIP zóne a fantastická tanečná party až do rána. Zažite neopakovateľnú atmosféru vyhodnocovania v kategóriách obchodník roka, historická produkcia, obchodný vedúci, okresný vedúci, okresný riaditeľ a spoznáme aj manažéra a objav roka. My sa vzájomne objavíme na FKT v Bratislave, ale 8. apríla v Ministri sa vám bude naplno venovať tento týpek. Zdravím, tak mňa by ste nečakali, ale kto by ma nepoznal, ja som DJ KG alias Miro Eker. A po 3 rokoch sa stretávame v najväčšom, najmodernejšom a v najúžasnejšom priestore Slovenskej republike Ministry of Fun. Všetkých vás pozývam. Pred 3 rokmi, ak ste boli, tak viete o tom, že Jano Jánošík nie je minimalista, ale je maximalista. Takže tento rok dostal som opäť pozvanie a ja ho vítam ku mne. Takže 8.4. Ministry of Fun dáme si strašný žúr po vyhlasovaní a teším sa na vás, pretože som si pripravil veľmi dobrú house music. Ja som si tiež pripravil house music, čiže budem vás vítať v tom tučekovskom house, jeho dome. Všetko je pripravené, jedlo, súťaže, Jánošíkové bankovky, sme pripravení. Využite čo najviac, pozvať klientov, spolupracovníkov, potenciálnych spolupracovníkov. A tešíme sa nielen 8., ale ja si myslím, že to bude veľmi tvrdý apríl, pretože budeme pokračovať 15., budeme pokračovať 21. Takže teším sa a uvidíme sa. Čaute. A takto budeme skákať.